Vyskúšaj sa. Otázky z prijímacích skúšok na stredné školy. 5 otázok, na každú odpoveď máš 5 sekúnd. Napíš slova v správnom tvare. Od malej, ušľachtilé, z teórie. Tu je správna odpoveď. Prídavné meno v slovnom spojení Eiffelová väža je vzťahové, akostné alebo privlastňovacie. Privlastňovacie. V ktorom slovnom spojení je použitá správna predĺžka? Vrátiť sa za hodinu, stáť pri stole, sedieť u telefónu. Stáť pri stole. Ktoré slovo je spisovné? Lehátko, rohlík alebo vôcka? Vôcka. Pomenuj jazykový umelecký prostriedok. Rozcuchaný vietor. Epiteton.